Priatelia, ahojte, zdravia Sfero. Toto je Hytta, po norsky chata, chalupa. Perfektné miesto, ak potrebujete svoj čas pre fokus. Je veľa rôznych chát, glampingov, trendy veci, ale toto sa nielenže svojou komunikáciou, ale tým, ako to vnútri vyzerá, čo je tu všetko k dispozícii, naozaj zameriava na to, aby ste mohli ostať vy a vaše myšlienky spolu, sami, spokojní a venovať sa jeden druhému navzájom. Vnútri veľmi parádne vymyslená chatka, veľký stôl na raňajky, vo vnútri je monitor, pohovka, na stenu sa dá premietať projektorom, super vybavená kuchynka s chladničkou, elektrikou, hore ložnice. No a sú tu ešte dve také vychytávky, kam sa dá lahnúť. Tu na hore je taký malý hobitín, kde sa pohodlne dve osoby vyspia. No a tu na po tých schodíkoch hore je druhý, kúpelka, sprchový kút, umývadlo, vécko. Ak si radi čítate, tak tu budete asi aj spať. Mám tu z toho obrovskú radosť. Ja som sem prišiel na test na pár dní, ale už teraz viem, že sa sem budem musieť opäť vrátiť, pretože je to tu úplne mega. Ste tu totálne sami. Ak vás príde viacej, môžete grilovať. Z druhej strany sa pripravuje sauna. Ja vám odporúčam vyhradiť si tu na to pár dní, pretože tak 1,5 dňa som sa len aklimatizoval a dokončil si všetky tie veci, čo som myslel, že môžem dokončiť alebo musím dokončiť. Potom som sa ponoril do svojich myšlienok a bolo to super. Ja už sa balím, pomaly odchádzam, ale dúfam, že sa čoskoro vrátim. Majte sa dobre a ja verím, že vás toto video trošku nalákalo. Buď zajsem, alebo vyhľadávať podobné miesta. Čaute.